Čo? Zomrel Ježiš. On mal len 33. To je hrozný piatok. Och, to je hrozné. Pane Bože. Pardon. Jeho posledný príspevok bol, že večera s kamošmi. A niekto tam napísal, že posledná večera. Čo? Je tu tradícia každoročná, v podstate tým, že obliejeme dievčata, tak sa snažíme, aby boli celý rok pekné a zdravé. Ne, prosím, tu mám babok, ne. Počkaj. Ľudia píšu, že vstal z mŕtvych. Čo? To mimoriadne správy. Ježiša Nazareckého údajne videli živého 3 dní po verejnej poprave. Sledujeme vývoj. To je mega. Myslíš, že to je pravda? Počkaj. Niektorí však tvrdia, že to nie je pravda. Niekto napísal: nechcem tvrdiť, že neverím, ale kým neuvidím tie diery v rukách na vlastné oči. Počkaj. Mária Magdalena pridala fotku pred hrobom a napísala: pre všetkých pochybovačov, hrob je prázdny. Povedal, čo povedal. Hashtag vstal z mŕtvych. Hashtag nedeľné prekvapenie. Kokos, to je brutálne. Počkaj, ešte tam písali ľudia viacerí, že muži urobia fakt hocičo, aby sa vyhli domácim prácam. McDonald práve postol. Filé z ryby zadarmo ku každému Big Mac menu. Hashtag vstal z mŕtvych. Hashtag žemla je sveta. Meme. A Nike postal fotku s Ježišom a napísali: he just did it. Brutál.